Dnešná hádanka bude o keksikoch a o jednom zvláštnom tanieri, ktorý mám doma. Dejú sa s ním kúzelné veci, keď naň položím keksiky. Samozrejme, nič kúzelné sa nedieje, ak je na tanieriku jeden keksik. Jeden keksik na podnose, na tom nie je nič kúzelné. To človek vidí stále. Ráno je v staffroome celý koláč, ktorý tam priniesla nejaká dobrosrdečná kolegyňa a cez veľkú prestávku už iba jeden malý kúsok na špinavom plechu. To je efekt posledného kúska. Posledný kúsok má posvetnú ochrannú auru. Každý je dosť slušný na to, aby vedel, že ak zje posledný kúsok, musí umyť tanier, ale zároveň dosť lenivý na to, aby z nechutí umývať odolal chuti na keksik. V kolektívoch s naštrbenými charaktermi sa ešte objavuje tzv. Efekt infinitezimálneho delenia posledného koláčika. Nikto nemá odvahu zjesť posledný kúsok, ale každý si z neho ešte kúsok odkrojí. Nakoniec sa tak povinnosť umyť tanier rozpustí v mori omrviniek, ktoré po poslednom koláči ostanú na tanieri. No ale poďme späť k môjmu špeciálnemu tanieru. Ak sa na ňom objaví párny počet keksíkov, hneď polovicu zjem. Aha, napríklad, ak na tanieri nájdem 8 koláčikov, polovicu zjem. Ostanú 4, to je zase párny počet, takže znova zjem polovicu. Ostanú 2, zase párny počet, zjem polovicu, ostáva 1. No a keď je na tanieri jeden keksík, už sa predsa nič nedeje. Jeden keksík tam ostáva, to je koniec. Zaujímavé veci sa ale dejú, ak je na tanieri nepárny počet keksíkov. Väčší než jeden. Vtedy len žmurknem a keď znova otvorím oči, počet keksíkov sa strojnásobil a ešte pribudol aj jeden ďalší. Napríklad, ak sú na tanieri 3 keksíky, počet sa strojnásobí a pribudne 1, čiže 3x3 plus 1 to je 10. 10 je párny počet, takže polovicu zjem a už je ich tam iba 5. 5 je nepárny počet, následuje teda žmurknutie a na kúzelnom tanieriku bude 5x3 plus 1, čo je 16 keksíkov. Polovicu zjem, ostáva 8, no a ďalej už viete, ako to beží. Pozrime si pre ukážku ešte jeden príklad. Ak by na tanieri na začiatku bolo 7 keksíkov, tak by som sa vcelku dobre najedol, aj hľa. Nepárnych 7 sa najprv strojnásobí a pribudne 1, výsledok je 22, potom polovicu zjem. Z nepárnych 11 je po ďalšom okamžiku 34. Polovicu zjem, ostáva nepárnych 17. Krát 3 plus 1, 52. Polovica je 26, a super, znova párne, polovicu zjem, ostáva 13. Nepár, takže krát 3 plus 1 na 40. Párny počet, polovicu zjem, ostáva 20, znova polovicu zjem, ostáva 10, a naposledy polovicu zjem, ostáva 5. No a teraz otázka dnešného dňa. Skončí tento keksikový algoritmus pre každý počiatočný počet keksikov nakoniec na jednotke? Poviem to zadanie ešte raz bez koláčikov. Uvažujeme o takomto algoritme. Na vstupe je prirodzené číslo x. Ak je to jednotka, tak super, algoritmus končí. Ak to nie je jednotka, tak sa pozrime, či je to párne alebo nepárne číslo. Ak je párne, vidíme ho dvoma a výsledné číslo použijeme ako nový vstup do algoritmu. Ak bolo číslo nepárne, tak ho vynásobme trojkou, prirátajme jednotku a takýto výsledok dosaďme na začiatok algoritmu. Skončí tento algoritmus pre každé vstupné číslo x nakoniec na jednotke? Ja si myslím, že áno, ale neviem to dokázať. Viem si veľmi dobre predstaviť, že pre vhodne zvolenú vstupnú hodnotu algoritmus vyrobí postupnosť párnych a nepárnych čísel, ktorá bude neohraničene narastať. Alebo že vznikne nejaký uzavretý cyklus, zreťazená sekvencia čísel, ktoré sa budú navždy opakovať. Ale neviem popravde nájsť taký príklad. Som tak zúfalý, že dneska ponúkam odmenu v tvrdej mene 110 amerických dolárov tomu, kto nájde príklad čísla, pre ktoré algoritmus nakoniec nedorazí na jednotku. Alebo komu sa podarí matematicky rigorózne dokázať, že algoritmus k jednotke dorazí pre akékoľvek vstupné prirodzené číslo x. Tak sa do toho pustite a dajte vedieť, keď na niečo prídete.